Čaute ľudia, vítajte môjho nového videa. No a jak či tak, pamätáte si, ako keby som robil gameplay s rankedou. Skončili do ďalšej seasony. No a namiesto toho budeme robiť gameplay teraz s brawlermi. No cap. Takže tak. Dneska to bude gameplay s Crowom. A prečo som si vybral Crowa? Som ho dlho nepoužíval. A akože keď to myslím dlho, ja to myslím fakt dlho. Nenavidím semeny. A ľudia, napíšte mi, či ste dostali Hypercharge skin zo Scofield eventu. Viem, že sa to pýtam veľmi neskoro, ale pýtam sa, jak sa pýtam. To sa dá robiť. A keby som chcel rozbiť môj mobil v tomto videu, prepáčte, mám veľké Ranger. A ľudia, keď hrajete Bloxfruit, za chvíľku vydám shortku, ktorá bude veľká dobrá správa pre vás. Keď ste v druhej síle. A jo, bude to aj zadara a nebude to stojiť vôbec žiadny odber, žiadny like. Uvidíte na tej shortke. Ako možno, keď niekto bude pozerať toto video. Lebo častejšie, čo keď ja natáčam video, no tak niečo to nepozriem. Shit. Aha. Nahrání. No. Shit. Ja, koľko som musel stopnúť. Damn. Ako teraz sa len dosť snažím. Namiesto ako ja, keď ja zomieram. Prosím. Shitný Frank. Shitný Frank. Shit. Ľudia, prepáčte, ale som prečo skills, my... No cap, žiadny skill. Ja to musím zachráňovať. OK ľudia, teraz to bola moja vina, že nám dali go, on som musel byť AFK, aby som dožil do svojej izby. Ja viem, že Cold je silný, ale nečakal som, že až taký. Ne. Dopiť. I'm today unlucky. Či pôjdu vôbec so mnou? Nič si nepočuli, hej? Akože mi museli minúť čas. Aj ľudia, keby som mohol natočiť na písičku, kľudne by som to aj robil. Len neviem, jak si tu tam dať svoj účet. Pretože si myslím niekedy, že som stupidný a neviem čo. A jo, je to asi aj pravda, že som stupidný.
Mám mundiál. Ne. Prečo som tam vôbec do toho chodil? Nevysvetlite. Asi preto, že som stupidný niekam? Ten kotky nám bude... Ona je stupidná. Ja som sa tak klečnul. Hej. Takže toto ľudia bude video, kde budem asi rozbíjať svoj mobil. Pod mojim rageom, ako je Crow teraz. Nenávidím. Rýchlo, rýchlo, poď. Reálne tak im to ukážem. Ľudia, posledné kolo z tohto videa. Ktoré by bolo?